V sobotu prebehlo posledné dvojstretnutie krajskej súťaže vo volejbale starších žiačok, v ktorej sa mladým Martinčankám podarilo umiestniť sa na prvom mieste. Už od začiatku zápasu, v ktorom domáce hračky čelili súperkám z Čadce, vládlo na strane Martinčanov pozitívne nadšenie. Ide o dlhodobú súťaž, krajskú súťaž starších žiačok, kde zatiaľ, alebo je pravdepodobné, že skončíme na prvom mieste a postúpime tým pádom na kvalifikáciu do Levíc o postup do prvej triedy. Martinské volejbalistky v zápasoch podali skutočne kvalitný výkon. Z celkového počtu 20 zápasov utržili len minimum prehier. Sme na prvom mieste. V podstate prehrali sme len dva zápasy s Novočou a s Považskou Bystricou, takže držíme sa ako dobre. Súperi sú akože vyrovnaní, akurát dnešný súper je Bčko Čadce, takže tí sú trošku slabší. My sme začínali od septembra, trénujeme ako pravidelne pondelok, streda, piatok a na to, že trénujú od septembra dievčatá, ja si myslím, že sú dobré. Aj napriek súčasnému útlmu záujme o volejbal vzhľadom na bohatú minulosť sa tomuto športu u nás venujú skutočne dobrí hráči, hráčky nevynímajúc. Kedysi Martin bol bašto volejbalu, či ženského, či mužského a trošku sa to všetko stráca. V Tásku pracujeme na tom, že chceme zase osloviť dievčatá čo najväčší počet. Trénujeme už od mladších žiačok až po kadetky. Mladé Martinčanky majú pred sebou ešte niekoľko neľahkých zápasov, no vzhľadom na ich výkon im tréner predpovedá dobré umiestnenie. Najbližší zápas nás čaká 17. marca v Leviciach a následne 24. marca v tejto telocvični budeme hrať druhý kvalifikačný turnaj. Myslím, že sú tam ako ťažší súperi, sú to prvé dve mužstva z tých skupín, takže jak skončíme na druhom mieste, ktoré ešte zaručuje ďalší boj o postup, to bude pre nás úspechom.